Dobrý deň, rada by som vás privítala na tejto výnimočnej 5-izbovej rodinnej vile v Trenčine v Biskupiciach. Podlahová výmera je 183 m štvorcových. Veľkosť pozemku 765 m štvorcových a z toho čistá výmera záhrady 550 m štvorcových. Je to novostavba, postavená z tehly, podlahové teplovodné vykurovanie, tepelné čerpadlo, klimatizované všetky izby. Kvalitná strešná krytina, ktorá dodáva domu jedinečný vzhľad. Možnosť stavby dvojgaráže, bazéna, terasy. Interiér zrealizujeme na mieru podľa vašich predstav. Lokalita, pešej dostupnosti kompletná občianska vybavenosť, škôlka, obchody, zastávka MHD, detské ihrisko, ale zároveň 5 minút autom nákupné centrum, centrum mesta a výjazd na D1. Ak ste milovníkmi športu, nachádza sa tu bohaté športové vyžitie, ako aj cyklotrasa. Mám tu pre vás jednu zaujímavosť, ako sú dve golfové ihriska. Moje meno je Zuzana Kobzová, som z New House. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.